Tak už vidím, že prví ľudia naskakujú a vypočujú si odo mňa, dúfam, teraz asi dvojminútové, trojminútové video. A dneska som chcel hovoriť o takej vianočnej reťazovej zíze a prirovnať to vlastne k výzvam, ktoré sme schopní akceptovať alebo prijať cez zdieľanie obrázkov a v podstate také tie poverčivé a predsavzatia, či už v tomto alebo v novom roku. A ja som si prišiel s takou vlastnou reťazovou výzvou pre vás všetkých, ktorí budete toto video sledovať pravom alebo už potom v podstate zo záznamu, že rozhodol som sa a prispieť tak ku svojmu takému duševnému zdraviu a možno, že aj zdraviu k celej rodiny a rozhodol som sa pre nasledujúce 2 týždne úplne vypnúť sa od internetu. To znamená, že bez sociálnych sietí, bez akýkoľvek kontaktu s internetom alebo všetky, čo to má s tým spoločné, tak úplne sa od toho vypínam a chcem si tento rok užiť sviatky a možno, že ako keby nikdy predtým alebo ako predtým to bolo, možno, že pred 5-10 rokmi, kedy sa rozmohli smartfóny a sociálne siete a všetko s tým spojené. A tak som vám chcel len teraz možno, že popriať všetkým pekné, krásne sviatky, je ničím nerušené a už vôbec nie telefónmi na vianočnom stole. A môžu vás nejakým spôsobom pozbudiť alebo vyzvať k tomu, aby ste spravili to, čo ste ja, alebo niečo na podobný spôsob, či to bude deň, 2, 3 alebo týždeň. A ja som sa rozhodol pre tento maratón, kedy vlastne budem celý čas na Slovensku a verím tomu, že mi to len veľa prinesie a ja sa potom ohlásim o 2 týždne, prípadne vám napíšem, aký to bol pre mňa zážitok a veľmi sa úprimne teším, že nebudem mysleť na to, že mám vo vačku akýsi to svoje virtuálne ja. Takže ešte raz výzva aj pre vás a krásne sviatky všetkým, ktorí toto sledujú. Užívajte si to s rodinou. Pekný večer, čaute.